chceš. To je vedlejšia vec, vieš čo. Dáme tam heslo, nie. Čo? Heslo? Dáme Nobody Can Join. Jo, for real. Dominik, máš to zapnuté? Máš, dobre. To založím. Pozvem tam Dobre, tých. Dobre, potrebujem čo? Jo, pozvať tých dvoch. Jo, práve vidím, No. ja si čítam mangu. Jo, ja to vidím. Áno. Čítam si mangu, kamo, a čavina práve prerazil starej babke hrdlo lopatou. Join, pome. Je tu Darwin. Nice. Wow, to je nostalgia. Ešte by som, hej, je to no. Ešte by som si mohol nasiť trochu viacej toho. Hneď mi tropli FPS-ka, jak sa joinul. Jo, to je normálka. Jo? Hej, ale potom sa vráti hneď. Môžeme? Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videjka. Dneska je to videjko z hry Raft, multiplayer série, ktorú ste si odhlasovali na Discorde a mám tu pána Gamazera a pána Dominika. Dobrý deň. Čau. Jo. Dobre vedieť. Jo. Kto nevie, o či táto hra je, tak je to vlastne, vy už môžete chytať. Táto hra je vlastne... proste a naučte sa. Táto hra je vlastne o tom, že ste tu na rafte, snažíte sa prežiť a môžete robiť príbehovku ešte k tomu. Takže asi tak. V podstate je to úplne skvelá hra a stojí to za tých 20 eur, čo to stojí. Áno. A momentálne nevidím Darwina. Kúkajte sa na nich, kúkajte sa na nich. Aha. Ty svinia, kámo, to je svinia. Jo, a Darwin trošku myslel, no. Jo, to je Darwin, chat, jo, to je Darwin. Už nemyslel, kámo. Kámo... Aha, bezdomovecká svinia. Dobre vedieť. Si skúsil. Dobre. Čo zrobíme prvé? Asi rozšírime raft, nie? Jo, ale niečo to, kamo, aby sme si mohli... Ako prvé, musíme, ja neznám ako, musíme urobiť Simple Purifier a Grill. Aby sme mali čo žrať, aby sme nezomreli. Mám kladivo. Gratulujem. Takže ja mám na Simple Grill iba jedno lano a jeden scrap. Jo, a ešte najprv rozšírime raft trošku, nech tu nemusíme byť na 4 blokoch, kam. To má čas, ešte to zomiera od hladu smola. Počkaj, aká je obťažnosť? Easy. Easy, okej. No tak to je jedno, môžeme zomrieť od hladu, koľko chceme. Aha. Ak sa vám bude tento diel páčiť, tak poprosím 2 lajky. Pre ďalší. Nie, ak budú 2 lajky, ja už nepôjdem. Aspoň 28 000. 28 000, tak počujte, 28 000 lajkov je na tebe ďalší diel. S Gamazerom. Ne, nebude. A za 30 000 lajkov bude celá séria. Ty kokso, dobre. Ja. Dobre vedieť. Chceš si nejako rozdeliť úlohy, že kto bude čo robiť najviac? Chytám, asi. Vstávam. Ale kamo na začiatku všetci chytáme. To je druhá vec. Ale v late game myslím. On No. vážne zrobil kladivo. Tiež. Stačilo jedno. Ty máš kladivo? No, ja som to vravel, že mám kladivo. Jaj, sorry. V pohode. Tak akože chlapec nemá uši. Stáva sa, pohoda. Ja urobím takú dôležitú vec, ktorú všetci potrebujeme, Darwin. a to je spíra, kamo. Spira? Jo, on Koho spíra. spila? On to chytil Spíru, všetko. je lepší ako ty, no. Ja viem.
Kamo, nemôžem mať scrapbook? Ale v achievementoch není lepší než ja. To For real. asi. Bude tým, že kamo, že ty si to no life len kvôli achievementom. Ja tie achievementy mám rád. A už je náš prvý ostrov. Yes. Nemám sekeru. Ale idem tam. Jo. Ja! Tak to je svinia, kámo. Mám bramburu. Ide po tebe Ja. ujel, kamo, zemiak. Au. Jo, čo som chcel. Počkaj, z čoho sa robí simple kotva? Z šutrov a... Jo, aha, no tak ani náhodou na to nemám. Sorry. Fakt? Jo, Jo. nemám drevo a nemám nič. No shit. Takže v našom starom save by som proste došiel a mal by som 58 tisíc, kamo, 58 tisíc kotív. Dobre, Má niekto 2 dreva? Mám. Dáš? Mám 8 dreva, ale nedám. Ja zrobím grill, jo? Vy zrobte niekto purifier. Ja to zrobím. Fire, ešte potrebujem 2 listy. Ja potrebujem 2 lana a 6 dreva. 2 lana? Aha. Čakaj, No, nehaj to ten, za sebou. kamo, nehaj ten list. Prečo? Za sebou máš 2 lana. A daj mi jeden list, prosím ťa. Dobre, mám Keď tak purifier. budeme to robiť tak, že niekedy proste budem tu buď sám, alebo tu budeme iba s jedným z vás? Že proste keď jeden nebude môcť? To môžeme aj dosť. Komu to je jedno. Kamo, ale zase tam je retardovaný. Doma spíru! Nemám. Aha, on vie, čo je dobré pre jeho život. Dobrý chlapec. No, vykrávním si pohár pre seba. Jo, mohol by si, no. Actually potrebujeme čo najrýchlejšie, kamo, research table. Potrebujem 2 plasty na to, aby som si vykraftil pohár. Ja ti dám. Máš tu zase, jo. Danke. Zasadím 2 zemiaky, bacha na to. Jo? Sú 2. Jo. OK. To je nebezpečné. Tak ja zasadím ešte tretí. Aha. Tam škoda, že to nemôžem poliať proste soul water. Ja som nechytil skoro nič. Alebo vieš, no research table vlastne musíme zrobiť, no. Jo, potrebujeme ho čo najskôr, potrebujeme ten lepší purifier. A na to potrebujeme Kámo, sklo. na to potrebuješ sklo. Na to potrebuješ klej. Na to potrebuješ proste No, smeltárnu. ty naťažíš. Zase ja, že. Jo. Celia. Môžete prestať. Dobre. Má niekto scrap? A drevo? Mám 3. A 6. Aha. A nechceš drevo na ten research table? A koľko stojí ten research table? 14 dreva. To je ešte jedna mi chyba. Už na to mám, počkaj, kde sa craftil? Research table, mám ho? OK. Jo. Jo, hoši, teraz... Áno. Ukáž, ja tam na niečo dám. Mám toho veľa u seba. Tak nič. Jo, jak máš ešte časy, čo som tam nedal? Napríklad drevo. Jasné. Tak ma tam posiela. Aha, medium. Mám shooter. Jo, čo teraz som nemal, takže to tam je. Čo ešte mám z tohto? Čo si tam ešte nedal? Už som dal teoreticky všetko. Z tých základných, ne? Plasty som tam dával, scrap som tam dal. Hej, udělám prut, jo? Ja môžeme ho aj dať, keď pôjdem rybačiť. OK. On rybarí rád. Ja,
Zemiak, kto si chce? Je niekto hladný? Ne. Som v pohode zatiaľ. Spravte aspoň malý storage. Jo, tuto Jo, je. spravím. Počuj. Hamri. Máš No. všetky plasty, listy. A naše prvý deň. Dúfam, že sa mi počíta, že to bude prepojené ako attachmenty, bo by som si rád zobral, že 365 dní prežitých na rafte. Ale pochybujem o tom. To je v jednej hre. GG. Má niekto scrap? Ja som ti dal všetko, čo som mal. Mám shooter jeden. Dám tam makrelu, hoši, piesť. Ty už chytáš? Jak vám to nevadí, napijem sa, hej. No, môžeš kľudne. Ja už pečem rybu, ja som hlavný kuchár, chápeš? O Jasné. jedlo mám postarané. Ty kokso. Kuchár. Jo? Dominik, nemáš nejaký scrap? Mám. Ne? GG. Jo, Najlepšie by definitívne bolo- nič nevidím. Jo, ja si idem zvyšiť, kamo, brightness, ak to pôjde. Vidím, ale zároveň aj nie. Prečo to neregeneruje svetlo? Na prd. Kamo, vieš, To je skill issue, ja viem. oplatí sa to, lanterna, a ona stojí 4 skrapy, to sa absolútne neoplatí. No to teda ne. Nice. Hoši, Ja asi opečem zatiaľ ryby. Nech máme čo jesť. Má niekto scrap? Jeden? Jediný? No triny. Ostro. Ja sa potrebujem dostať na ten ostrov. Čo betonu? A on už je zase u mňa. Celý on. Ako ďaleko je náš raft do toho ostrova? Celkom dosť, I guess. Vidím. Všeli spravím ne. Ja spraviť jeden klinec, hej, takže na tom miniem 2 skrapy. Ale na dobrú vec. OK. Chcete niečo vidieť? Všeli dávam sem nejaké jedlo, hej, hoši, do tej časti. Jo, samé velice dobré veci. Si to teda rozšírili ten raft. Trošku, kamo. Ale jak budeš chcieť craftiť sieť, tak ja mám 2 klince, takže to je na jednu sieť. Mám niečo Kamo, lepšie. jak skvelé to vyzerá tam tie ryby. Kamo, medúzy. Medúzy. Svietiace medúzy. Vyzerá to dobre, no? Hodne dobre. Kto to čo hodil? Mám skrepy, 2 skrepy Kde, čo? Aha, na zemi. scrap, nice.
Jo, tu máš toto a mám... Prečo mám blueprint? Kamo, kto mi hodil blueprint? To normálne nájdeš. Receiver, hej? Aha. A už si ho resívnul? Už je researchnutý. Dobre vedieť. Takže ho môžem vyhodiť do mora, kamo. Jasné. Má niekto len tak 3 skrepy u seba? Prečo? Chcem vykratiť, kamo, torčku. Mám. Tak vykratiť torčku, prosím ťa. Mám 6 skrepu. Aha, mám na anténu. To je 4 skrepy, kamaráde. A to už máme tiež researchnuté. A vychádza slnko, takže to neviem robiť. Áno, to sa researchne automaticky, Jo. jakmile to získaš, vieš? Aha, A vieš čo, chceš vidieť ešte niečo? Dívaj. nechcem. To je čo? A dívaj, čo pre teba mám. Dám ti to do 6. Ale nemôžeme vykraftiť anténu? Či ti sa kraftí anténa? No mazér, môžeme. Ale však ja ju nevidím. Mira. Navigation, ne? Jo, aha, tak potrebujeme, my potrebujeme circuit board a metal ingot. Aha, ale už naučení sme, okej, takže to môžem vyhodiť. Čo sa mám povedať do čestky? Jaj, nice. Tak ja tam hodím zasa pár vecí. Mhm. A ne ostrov. Však tam ideme. Čo, my máme všetci svoje skiny, hej. Prečo hráš za tú žensku? A ty hráš za kamo. Čo aj iná, no. Ja hrám za tohto. Boss. Jo, ja hrám kamo za najlepšieho doslova. Čo mám hamburger? Vidím, rybu. Dobre, držte raftu ostrova. Ja neviem, kamo, dávam tam pies a... Actually, vieš čo spravím? Neviem. Zjedol som 2 celé melóny, lebo môžem. Dobre vedieť. Tu sme asi hotoví, že? I guess... Dám tam piesok. Aj kolej, prosím, dajte Actually, mi všetko. actually semienka tam dám, ako aj tam dám tiež, no. Ja som to vypil. Ty si dobrý? Ja som, no, to je pravda. Prečo to stojí 8 lana? Čo? Má ešte niekto piesok a klej? Ja mám Ja rep, už som dal všechen. No to je hodne, daj. Čeri, ja som chcel opesiť tieto malé rybky. Kto zobral tú vodu a nedal tam žiadnu? Ja som to teraz išiel poľať iba. Jaj, dobre. To som nestihol, kam doslova teraz som ju zobral, nestihol som ju Dobre, tam strátiť. Jo, tu sú smažené ryby, jak to? dobre vedieť. Dokopy 3. Dobre vedieť. Dokopy
Jediný človek, ktorý bude umierať na jedlo, ste vy dvaja, lebo ja ho budem mať stále u seba. Ja mám dosť jedlo. Ne, však ja budem robiť potom pre A vidím všetkých jedlo. ostrov. Jo, a ja za nami. Kamo, potrebujeme Vajngu. Čo myslíš, že čo asi robím? Potrebujeme všetko, potrebujeme smelter. Takže drybrick. Aha, to si počkáme chvíľku, kým sa vysušia. Nemôžeme ich dať proste semka na ten grill? Nie. Tak to nefunguje. To je škoda. Ja viem. Všeli, dal som tam ďalšie rybky. Ale hodili by sa siete. Ja no, však nemôžeš urobiť jednu? Aspoň? Ja môžem zrobiť viac než jednu. No tak sprav aspoň jednu. Prečo iba jednu? To je zbytočné. Aspoň jednu hovorím. To keď Actually- už jednu, tak už 10. Má niekto šútre? Mám. 6 šutrov. Daj mi. Daj mi drevo. Daj všetky. A lano. A... Ja idem urobiť sekeru. A ešte jedno drevo potrebujem. Kamo, ja nemám Jedno drevo. drevo. Dobre, ja si chytím jedno drevo. Teda mám drevo, ale nechcem ti dať drevo. Potrebujem drevo. No, A ty si mi ho ja nechcel to som dať. do... Ja to som myslel, no. A Dominik si tu proste stáva raft, ty kokos, a drevo Dominik, nemáme ani čo si jeden. tak potichu? Čo si tak potichu? No, a Ja? tak. No, to ja ti hodím čo? Sa budete stiažovať, Daj že, jedno že si drevo. na videu ani Jedno není, ty kokso. Že ty tu vlastne celú dobu nie si, že za tebou to hra eko. Ja, kto chce sekiru? Kto chce potom? Chce niekto? Sekiru. Ty chceš. Zvyším si s tebou sekiru za upload. Čo ty na to? No, Ja tú bazuku musíš dať na veľký grill. ja viem. Daj to zatiaľ mňa. To ešte, to na ten. Tu máš tú sekiru. Ja sa budem starať o jedlo, takže... Tu máš sekiru. Aha, ja za ňo reálne hraje, ako len tu máš sekiru a on odíde. Ty som hodil mňa tú sekeru. Jo. Jaj. Dík. Za ten prúd som to chcel vymeniť, vieš. Aj. To on prepočul. Počkej, ja vás to je možná kvôli tomu, že máš moc to ticho. Hľadám si dať trošku víc. Je to možné, no. Viete sa tam čosi... Aha, zemiak, okej. Aha, korytnačky. Kde? Tu? To je skvelé. Chcem ju. Ja si tam nahodím na ňu. Ja ju chytím, čom? Kúkaj na ňu. Darwin nie. Ne, on nemôže, oni doslova nemajú hitboxy. Ja viem. To je iba textúra. Ale vyzerá dobre. To je teraz česká na jedlo? Ja tam dám jedlo pre tých, čo potrebujú jedlo proste. Á. Ryba dobrá. Takže zober si, koľko jedla potrebuješ. Kebyže mám Niekoľko drevo, chceš tak by som zrobil ďalšiu sieť. Všeli tu máš drevo. Počkaj. Za tebou. Ó. Ó. Aj lano, aj skrb. Ó. Všeli, Bri, čo si ti ukážem. Čo? Máme sviečku. A už sú dry bricky. Kde? Aha, dobrá svečka. To boli moje drybriky. Pozrite ma do toho. Díky. To máš dry brick. Danke. Idem ťažiť, jo? Koho? No však čo?
No, každopádne, Efekt. ďakujem za zhliadnutie tohto videjka. Dúfam, že ste si ho užili. A pre ďalší diel 2 lajky, dajte like, odber. A jo. Ideme sa do ďalšieho dielu. Papahoši. Čau. Čau.